Oslávte 100 rokov Slovenského národného divadla abonentkou. 8 abonentných balíčkov vás prevedie klasikou aj modernou. Zavedie vás do sveta premiér činohry, opery a baletu. Koncertne vás naladí, alebo vášnivo rozpáli, či sa intenzívne pohrá s vašimi citmi. Abonentky na jubilejnú 100. sezónu už v predaji. Viac na abonentka.sn.sk. Generálny partner Tatra Banka.